V rómskej osade Nový dvor v obci Veľká Lomnica sa začalo so svojpomocnou výstavbou domov. Dnes oficiálne začína projekt svojpomocnej výstavby rodinných domov, ktoré obec realizuje prostredníctvom grantu, ktorý sme dostali z úradu splnomocnenca vlády pre rómske komunity. Ak máme hovoriť aj o nejakých konkrétnych číslach, tak dnes síce začíname s výstavbou dvoch rodinných domov, pribudne k ním ešte jeden. Celkové tie náklady, ktoré boli zazmluvnené, alebo výška prostriedkov, ktoré sú zazmluvnené, ktoré by sme mali dostať a ktoré sme už aj dostali z úradu splnomocnenca vlády, sú na úrovni 43 000 eur. A k tomu ešte prináleží 5 000 eur spolúčasť obce. Náklady sú výlučne určené na nákup materiálu. Rómovia si pod stavebným dozorom postavia nové domy sami. Nechceme, aby chodili do rómskych osád firmy, ktoré budú stavať tieto domy a zadarmo teda odozdávať Rómom hotové domy. Toto je projekt, kde aktívne zapojíme samotných Rómov do realizácie tohto projektu a znížime tak samozrejme potrebné financie na realizáciu tohto projektu. A nepochybne vybudujeme vzťah k tomuto obydliu samotným Rómom. Chcem vodu, chcem záchod a také veci v mojom živote a aj chcem pre moje deti robiť to, čo najlepšie. Ako Boh robí pre nás to najlepšie a ja chcem pre svoje deti robiť, aby sa mali moje deti dobre. To je výborná vec, že to nám ide stávať ten starosta, že je taký ochoty, že nám v budúcnosti bude stávať tie domy. Takže mu ďakujeme veľmi pekne za to, že nám pomohol v tom domčeku, že tu na tú výstavu, že budeme bývať. Postavený jednopodlažný trojizbový dom s kuchyňou a sociálnym zariadením získa staviteľ do nájmu. Ako náhle by tu bola iná ako nájomná forma, tak mohlo by dôjsť vlastne k predmetom ďalšieho predaja tieto nehnuteľnosti alebo predmetom ďalšej špekulácie, napríklad predmetom aj exekúcie. Ja si už teraz dovolím tvrdiť, že ten nájom nebude taký, aby mali s tým problém budúci nájomcovia ho zaplatiť. A čo je potrebné povedať, tak ako už hovoril aj pán splnomocnenec, počas doby 10 rokov po odovzdaní a skolaudovaní týchto objektov nebude možné ich nadobúdať do súkromného vlastníctva.